Takže čaute, zdraví vás Lacomajster slova, Lacomajster šalátu a... Áno, bol to jebnutý skar a ideme vám ukázať Jogan Bonito, pri ktorom nás Notax natáča. Škulávý smrad, jebaný masný klas, jebne mu po populi, potom ho poprosím, či mi nepoškrábe guli. Áno, ide... Ty kokos, škulávý jebaný. Dívaj, toto je naša lopta. Dubnické nožičky. Ale musíme... Tak. No tak však sa zapoj do piči. Novodubnický a dubnický futbalisti. To je Dubnica už, jak je to. Áno! To si, ty koko, tam ani nohy neboli vidno, tak to rýchlo robil. Neymar tanečky. Počkaj, Škoda, že kde je lopta? A breakdance. David, urob také kliky na lopte. Leno má kliky na lopte. Dívajte tie bicáky. Prvý, druhý, tretí, štvrtý. To je Ombe! Ombe! Štyria nevládze. Teraz nech ukáže skardáky. Ja vám môžem ukázať brúšaky. Idú Ombe tanečky, či Ombe kliky. Spati pistinsky. Piče kliky, kokot. Je to piči. A skaruka. Idem ukázať posilka TV. Kokot, počkaj, to tak, to tak. Počkaj. A brúšaky David Vlasak. Teraz idem ja, dívaj. To nevydal? Ha! Peter. Čo? Oooo, brvno, brvno. Zarepujem vám. Simon Tomáš je tu hovno malé, ktorý ti má tetka stále. Neprešte prsty! Ahoj. Tak, môžeme to ukončiť. No tak sa otočí a povie ahoj. Ahoj. No poď, Skar, povedz ahoj. Povedz ahoj. Ahoj. A vás pozdravujem, ďakujem za pozornosť, jebem ti mater a poviem odolnosť.